Železniční doprava patří k nejlacnějším a nejpohodlnějším způsobům cestování. Železniční vozně osobné dopravy můžeme rozdělit na vozně určené na sedění či státi, na vozně lůžkové, ležadlové, reštauračné, bufetové, batožinové a na vozně salonné alebo spoločenské. Lůžkové a ležadlové vozně zaraďujeme do vlakových súprav buď jednotlivo, alebo z nich tvoríme ucelené vlakové súpravy. Lůžkový vozeň je trvale vybavený lůžkami prvej alebo druhej vozňovej triedy. Je rozdelený na 10 oddielov pre cestujúcich, na služobný oddiel a na odpočíváreň sprievodcu. Každý oddiel pre cestujúcich je vybavený tromi lôžkami a môžeme ho preto usporiadať ako jedno až trojlôžkový. V prvej vozňovej triede obsadzujeme najviac dve lôžka, cena jedného lôžkového lístka je 80 korún. Jednolôžkový oddiel teda stojí 160 korún. V druhej vozňovej triede obsadzujeme tri lôžka po 50 korunách za jedno. Lôžka sú tu usporiadané nad sebou, do zvislej polohy sa sklápajú k vozňovej priečke. Za jazdy cez deň využívame spodné lôžko ako sedadlo. Každý oddiel je vybavený umývacím stolom so sklopnou stolnou doskou, zrkadlovou skrinkou, rebríčkom, priečinkom na batožinu, nádobou na odpadky, tlačidlom na privolanie sprievodcu a sklápacím sedadlom. Služobný oddiel je vybavený drezom na riad, propán-butánovým varičom, elektrickou chladničkou a skrinkou privolávacieho zariadenia. V odpočívárni sprievodcu je jediné lôžko, polica, sklápací stolček a lampička. Lôžkový vozeň má zásobovanie teplou, studenou a pitnou vodou. Pitná voda je vyvedená do služobného oddielu. Vykurovanie vozňa je teplovodné, regulované termostatmi. Ležadlový vozeň má 9 oddielov pre cestujúcich, a jeden oddiel služobný. Denné usporiadanie oddielu pre cestujúcich tvoria na každej strane pevné sedadlá pre 4 osoby a spoločná opora chrbáta, ktorá je sklopná, a v nočnom usporiadaní oddielu slúži ako spodné ležadlo. Stredné a horné ležadlá sú upevnené na oboch priečkach a na stene chodby. Cez deň sú sklopené k priečkám. V ležadlovom vozni obsadzujeme vo vnútroštátnej doprave v jednom oddieli najviac 5 ležadiel, jeden ležadlový lístok stojí 30 korún. Na chodbách sú umiestnené rebríky a miestenkové skrinky pri dverách oddielov. Služobný oddiel má sedadlo, sklopný stolček, propán-butánový varič, oceľový trezor na cenné veci, dres na riad, a chladničku. Na každom konci vozňa je jednotný systém zásobovania vodou pre umýváreň a WC. Na konci vozňa s ručnou brzdou je navyše zásobovanie pitnou vodou. Na opačnom konci vozňa je zariadenie pre obsluhu teplovzdušného vykurovania, osvetlenia, vetrania a podobne.
lůžkových a ležadlových vozňoch poskytuje služby cestujícím sprievodca lůžkových a ležadlových vozňov. Ako sprievodca osobných vlakov musí zložiť odbornú skúšku číslo 10, rozšírenú o znalosti smerníc a predpisov JLV. Pracovná činnosť sprievodcu lôžkových a ležadlových vozňov sa začína prevzatím dokumentácie a kľúčov v kontrolnej kancelárii JLV. Do služby nastupuje v určenom čase, v rovnošate, s predpísaným osobným a prevádzkovým vybavením. V príchode sprievodca najprv skontroluje stav vozňa, elektrický a vodný systém a v zimnom období aj kúrenie. Skontroluje čistotu vozňa, jeho inventár, stav upevnenia lôžok a ležadiel, stav rebríkov a podobne. Výsledok kontroly zapíše do sprievodného listu. V lôžkových vozňoch sú lôžka pripravené na uľahnutie vždy, v ležadlových vozňoch pripravíme však ležadlá len vtedy, ak vlak odchádza podľa grafikónu po 22. hodine. Dvere na vzdialenejšom konci od služobného oddielu a dvere na odvrátenú stranu nástupiska sprievodca uzamkne. Na nástupisku sprievodca preberá konzumáciu a vykonáva perónnu kontrolu. Pred nástupom a výstupom cestujúcich sprievodca utrie držadlá na dverách. Nástup cestujúcich môžeme začať najskôr 30 minút pred odchodom. Cestujúci odovzdávajú sprievodcovi cestovné doklady vrátane zakúpených lôžkových a ležadlových lístkov. Sprievodca pomáha starším cestujúcim do vozňa aj s batožinou. Pri nástupe cestujúcich, a to aj v nácestných staniciach, je sprievodca vždy v rovnošate. Sprievodca robí záznam obsadzovania oddielov do kontrolného listu a informuje cestujúcich o pridelenom ležadle či lôžku. Od marca 1989 predávajú železničné stanice a 4 pobočky Čedoku vybavené terminálmi systému ARES lôžkové a ležadlové lístky na 30 dní vopred. Cestujúci si môže zakúpiť lôžkový alebo ležadlový lístok ešte 15 minút pred pravidelným odchodom vlaku z východiskovej stanice. Dopredaj lístkov vo vlaku sprievodca nerobí. Skontroluje sprievodca uzavretie dverí vozňa a otvorí umýváreň i WC. Po odchode rozdáva sprievodca ležadlového vozňa postelnú bielizeň. Počas cesty sprievodca predáva občerstvenie prednostne cestujúcim z vereného vozňa. Sprievodca sa počas jazdy stará o čistotu všetkých verejných priestorov vozňa. Je zodpovedný aj za dodržiavanie nočného pokoja od 22. do 6. hodiny ráno. Osvetlenie vozňa v tomto čase prepne na polovičnú intenzitu. Pri ubytovaní cestujúcich v nácestných staniciach dbá sprievodca na to, aby nebol rušený spánok ostatných. Sprievodca pri vnútroštátnych výkonoch nesmie počas služby spať. Pokiaľ cestujúci nemá iné želanie, zobudí sprievodca každého z nich z pravidla 30 minút pred príchodom do cieľovej stanice. V lôžkovom vozni pri prebudení cestujúcich, v ležadlovom pri prevzatí postelnej bielizne, vracia sprievodca cestujúcim cestovné doklady.
sprievodca nájde predmet, ktorý cestujúci vo vozni zabudol, spíše príslušnú hlásenku a odovzdá ju aj s predmetom na stanici. Údaj o nájdenom predmete zapíše aj do sprievodného listu. Po vystúpení cestujúcich v domovskej stanici zabezpečí sprievodca stiahnutie postelnej bielizne a zvyšnej konzumácie. Kontroluje čistotu vozňa a jeho zariadenie, zistené závady zapíše do hlásenky vozňových závad. Najneskôr 120 minút po príchode do domovskej stanice sa sprievodca dostaví do kontrolnej kancelárie na ukončenie služby. Službu ukončí odovzdaním kľúčov a dokladov, vrátane vyúčtovania tržby. Reštauračný vozeň je rozdelený na jedáleň so 48 sedadlami, na kuchyňu, výčap a ostatné nevyhnutné priestory. V kuchyni sú dva propanbutánové sporáky, skrine na riad a kuchynské potreby, chladnička, mraznička, drezy na riad a podobne. V prípravovni sú ďalšie tri chladničky. Pozeň je vybavený rozvodom teplej a studenej vody. V služobnom priestore je pevný stôl pre čašníka, stôl s odkladacou doskou. Príborník, skriňa na predajný tovar, na obrusy, na cenné predmety a podobne. Vo výčape je predajné okienko, priestor na uskladnenie nápojov a ostatného tovaru. Každý člen posádky reštauračného vozňa musí ovládať prevádzkové predpisy, smernice a normy. Každý z nich musí zložiť skúšky z ruského a nemeckého jazyka a pre cesty do západnej Európy musí ovládať ešte ďalší živý jazyk, napríklad angličtinu. Prevádzka reštauračného vozňa sa začína ihneď po odchode z domovskej alebo vratnej stanice. Vedúci posádky alebo ním poverený pracovník prejde vlak a pozve cestujúcich do reštauračného vozňa. Nevyhnutný je vytlačený jedálny a nápojový lístok. Úroveň služieb musí zodpovedať cenovej skupine. Čas pobytu cestujúcich v reštauračnom vozni je obmedzený limitom 45 minút. Výnimku do 60 minút tvorí stravovanie skupín. Medzi odchodom cestujúceho z vozňa a novým príchodom musí uplynúť najmenej 1 hodina. Služby reštauračného vozňa cestujúcim sa končia 30 minút pred príchodom do domovskej alebo vratnej stanice. Práca v lôžkových, ležadlových a reštauračných vozňoch je službou cestujúcim i reprezentáciou ČSD. Práve posádky jedálnych a lôžkových vozňov sú v bezprostrednom styku s cestujúcimi a podľa skúseností s nimi cestujúci často posudzujú celú železnicu. Preto je táto služba nielen náročná a ťažká, ale aj veľmi záslužná.